Máme tady Brně a novinku pro tento rok, Invictus, je to spodový prut. Co nám o něm, Brně, řekneš? Spodový prut. Mám ho první, toto má 5,75, 12 feet, v podstatě mám ho akože prvýkrát v rukách a som celkom dosť milo prekvapený, teda som s ním hádzal, tak uvidíme, koľko nameráme, ale fakt dobre. Kolikátko olova sme tam dávali? Čo, 150 gramov olovo tam bolo teraz. 150 gramov olovo, pretože tady raketu by sme rozbili, že? Áno, tak skúšame to. Tak uvidíme, vlastne je tam... 0,25. Nebo 25. Tam sme dali. Tak ako vlastne, jak sa klasicky, jasne, keď sa používa spolu. A ujímatelný? Áno, tam je tiež do 58, takže klasika, tak sme hádzali aj s ostatnými plutmi, v podstate robíme to isté aj so spodovými plutmi, ten istý navíjak, ten istý vlastne všetko. Jasný. Plut podľa mňa super, akože pekne sa to chovalo, uvidíme teda, aká bude vzdialenosť, počítam, že to aspoň minimálne 170 metrov bude. Takže. Dobře, tak by zmeře to uvidíme. Tak si tě odchytám, jak půjde zpátky. Dobre. Tak jo. Okay.